Od 1. augusta sa rozšírila zóna plateného parkovania v centre mesta o ďalšiu lokalitu. Na základe uznesenia mestského zastupiteľstva zo dňa 20. júna je parkovisko za domom kultúry zaradené do spoplatnené zóny parkovania. Jedna sa vlastne o obnovu podrobného dopravného značenia. Niektoré parkovacie miesta ubudnú, z nich je tam 36 plnohodnotných parkovacích miest a 6 vyhradených parkovacích miest pre potreby Mestského úradu Pezinok, pre potreby TV Pezinok a pre ďalších mestských organizácií. Parkovisko spravuje Pezinská mestská spoločnosť na základe zmluvy. Výber parkovného prebieha podľa platného VZN. Čo sa týka formy spoplatneného parkovania, nic sa nezmení. Nadalej bude možné zaplatiť parkovné formou formu SMS, aplikácie alebo cez automaty. Úhradu parkovného je možné vykonať zakúpením parkovacieho lístku v automate alebo zaslaním SMS správy na číslo 2200 v predpísanom formáte. Cena 30-minútového lístka z automatu je 50 centov, za hodinu je to euro. V prípade zakúpenia lístka za SMS je to euro 20 a možné je kúpiť aj celodenný lístok za 6 euro. Prevádzková doba, teda čas, kedy sa platí parkovné, je pondelok a piatok od 8. do 17. hodiny a v sobotu od 8. do 12.00 hodiny.